Hodnotím Etihad po ceste do Sydney. Leteli ste s nimi tiež? Pri Etihade nezáleží len na značke, ale na lietadle. Úsek Abu Dhabi Viedeň prevádzkuje 15-ročný Boeing, ktorým sa vozili ešte komunisti. Na ceste do Sydney dostávam 4-mesačný Airbus a 350 000 a to je úplne iný level. A interiér je tichý, moderný a čistý. Neustále mi nosia jedlo a 3 porcie na 14-hodinovom lete sú zbytočne veľa. Priestor na nohy je veľkorysý, moje kompresné ponožky si žijú svoj best life. Dostávam darček, v ktorom je deka, maska na oči a taška, lol. Obrazovka je veľká, responsívna a k monitoru si viem pripojiť vlastné Bluetooth slúchadla, čo je na dlhom lete obrovské plus. Tu už letíme nad Austráliou a pri tej kamere fakt ani nepotrebujem okno. Pri Etihade záleží na tom, aké lietadlo dostanete. Predsa len 15 rokov a 4 mesiace. Je brutálny rozdiel, myslím si však, že na cestu na opačnú stranu Zemegule som si nemohol vybrať lepšie a táto letenka stála 1150 eur.